Nadšenci a vyznávači boxu mali možnosť zažiť v Holíči ďalšiu súťažnú udalosť. V sobotu 18. mája sa v športovej hale na Kolárovej ulici konal v poradí 6. turnaj 2. slovenskej ligy v boxe. Na západnom Slovensku je takýchto turnajov málo. Takže keď my sme jeden z najúspešnejších klubov na Slovensku, tak sme chceli to zviditeľniť aj v tomto regióne. Tak už po pol roku sme to druhýkrát spravili v Holíči, dúfam, že nie naposledy. Organizátori z domáceho boxklubu privítali spolu s primátorom 48 súťažiacich z 15 klubov. Vo viac ako 5-hodinovom súperení videli diváci 24 duelov v rôznych vekových a hmotnostných kategóriách. Pozornosť domácich fanúšikov sa sústredila predovšetkým na súboje reprezentantov boxklubu Holíč, ktorého drese nastúpilo 8 borcov. Už v úvodnom dueli súťaži starších žiačok v hmotnostnej kategórii 56 kg nastúpili proti sebe dve domáce pestiarky. Najúspešnejšia holícka boxerka, majsterka Slovenska Viktória Danielová, zvíťazila nad rovnako úspešnou slovenskou reprezentantkou Blankou Barkociovou. Danielová dnes vyhrala, čím sme moc nepočítali, lebo bola chorá a nemala toľko natrénované, ale tá technika jej zostala a dnes sa ukázala, že to vie stále. Medzi mužmi v kategórii 91 kg prekvapil domáci kvalitný pestiar Martin Janák, ktorý tesne prehral na body. Naopak najviac potešil Ondrej Macek v súťaži mužov v kategórii 91 kg, ktorý nastúpil na svoj prvý zápas a dokázal v ňom poraziť favorizovaného súpera z Dubnice. Dostali sme sa na takú úroveň boxu, že už ťažko hľadáme súperov pre našich boxérov, lebo dá sa povedať, že už sa ich boja z ostatných klubov. Holícky boxklub zaznamenal na turnaji 3 výhry, 3 prehry a 2 remízy. Hoci vybojovaných bodov mohlo byť viac, v tíme veria, že prispejú k obhajobe titulu majstra Slovenska.